prvom rade je pooperačne dôležité sa starať o jazvu. Keď máme jazvu, tak vlastne treba ju uvoľňovať po vybratí štíchov s tým, že vlastne najskôr ideme jemným tlakom prstom alebo dvomi prstami do krúživých pohybov v priebehu celej jazvy. Keď cítime nejaké pnutie, tak treba povedať. Keď zistíme teda, že je niekde nejaká tušia alebo tzv. Prilepená, tak prechádzame do podvihnutia jazvy a robení tzv. C-čok. Čiže urobíme vlastne prstami tlak palcom voči ukazovákom a do opačnej strany. Potom následne môžeme robiť tzv. S-čka, čiže ideme vlastne do S-kového postavenia, kedy ide práva ruka, palec voči ľavej ruke ukazováku. Tiež prejdeme celý priebeh jazvy. Takže druhá vec po jazve je starostlivosť vlastne o pohyblivosť jablčka. Najskôr si zistíme, kde to viazne, čiže ideme smerom dnu, chytíme si jablčko medzi ukazovaky a palce a smerom von. Keď cítime nejaký protitlak, alebo teda pacient nám povie, že je to bolestivejšie, tak samozrejme znížime, ale teda malo by byť pohyblivé do obidvoch strán rovnako, čiže aj do vnútornej, aj do vonkajšej. A následne zisťujeme pohyblivosť aj smerom hore a smerom dole. Keď zistíme, že je voľné jablčko, tak môžeme urobiť celý krúživý pohyb do jednej strany a celý krúživý pohyb do opačného smeru. Po mobilizácii jazvy a jablčka pristupujeme k cvičeniu na udržanie prekrvenia všetkých kĺbov končatiny dolnej. Čiže začíname od najmenších kĺbov po najväčšie, začíname prstami a členkom, kde robíme príťah aj s prstami, držíme a následne prepnutie špičiek. Spojíme palce a pohybu smerom von k malíčkom rozťahujeme palce od seba. Tiež zopakujeme niekoľkokrát. Potom môžeme tieto pohyby spojiť dokopy a budeme robiť veľké kruhy špičkami smerom do jednej strany, následne do druhej strany. Potom pristupujeme na napnutie stehenného svalu s príťahom špičiek, čiže priťahneme obidve špičky a tlačíme kolena smerom dole do podložky, čím sa nám napne vlastne stehenný sval, lítkový sval, natiahne achilovka, natiahne sa chodidlo. Držíme a iba uvoľníme, nerobíme prepnutie špičiek. Tiež zopakujeme niekoľkokrát. Kontrolujeme si, či je rovnaké napnutie na jednej, na druhej nohe. Uvoľníme. Ešte jeden. Následne sa budeme venovať vlastne izometrickému zapnutiu svalov do všetkých štyroch svetových strán. Pritiahnutie špičiek, vystreté kolená, dáme odpor si smerom znútra a pacient tlačí, snaží sa pritiahnuť si k sebe nohy. Drží v napätí, uvoľní. Tiež pritiahnutie špičiek, odpor dávame zvonka, pacient nám zatlačí do rúk, drží napätie, uvoľní. Budeme dávať odpor do dvihnutia, tým, aby sme nepreťažovali chrbát, tak to budeme robiť každou končatinou zvlášť, čiže pritiahne sa špička a dám odpor zhora, pacient jemne dvihne a uvoľní. Takisto opakujeme aj druhú končatinu, podvihnutie, protitlak, uvoľniť a následne pacient pritiahne špičky a zatlača smerom vystreté nohy do podložky. Drží napätie a uvoľní. Prechádzame k dvíhaniu celej končatiny vystretej, kde nám pomôže pritiahnutie špičky. Dopomáhame. Kým je vystreté koleno, dvíhame a pokladáme. Následne pokračujeme druhou nohou, tiež s pritiahnutou špičkou. Potom pôjdeme od seba nohou, tiež s pritiahnutou špičkou. Nemusíme dvíhať končatinu, stačí popri podložke do strany naspäť. Následne druhá noha, pritiahnutá špička.